dcéra. Oboch previezli na pozorovanie do nemocnice. V Hornej Súči pri Trenčíne bolo včera večer veselo. V tunajšom kultúrnom dome sa jedlo, pilo a tancovalo. Dedinčania na to mali príležitosť, aká sa len tak ľahko nezopakuje. Pani Anna Chupáčová totiž oslavovala 105 rokov. Babička si oslavu vychutnávala a dokonca si aj zatancovala. Napriek vysokému veku sa cíti výborne. Pani Chupáčová má 105 rokov, napriek tomu sa na tanečnom parkete zvrtá ako za mladých čias. Že dobre tancujete. Áno, No, chvála Bohu. Keby nás zahrali, či by sme si zatancovali. Babička sa na parkete cítila výborne, striedala jedného tanečníka za druhým. Oni sú taká čiperná, taká aktívna, oni skutočne stále chodia, sama sa obslúžia. Ako je to. Aj si človek poplače, aj sa zasmeje. Pani Anna sa narodila 21. januára 1907 a vychovala 7 detí. Napriek svojmu rekordnému veku sa cíti dobre. Od stovky si roky, ktoré jej pribúdajú, nepočíta. Koľko mám rokov? no, Ja sama neviem. Príchod aj odchod. no, každý rok to mená, pravda. Pani Chupáčová prežila celých 105 rokov v Hornej Súči. Po celý čas zostala verná svojmu kroju. Nikdy nemala iné šaty na sebe okrem kroja. Oslávenkyňa sa výborne zabávala do neskorej noci pre televíziu Joj Pavol Čertík. Prípad chladnokrvnej popravy malého chlapčeka a mladej ženy v Moste pri Bratislave sa opäť dostáva na bratislavský súd.